Na čo sa snažíš schudnúť, keď existuje niečo ako Ozempic, pár ihiel, prestaneš byť hladný a úplne jednoducho schudneš? Či? No čo ak sa na to pozrieme s nadhľadom? Ozempic alebo GLP-1 ti zoberie chuť nielen na pizzu, ale aj na bielkoviny. Tvoje telo začne požierať vlastné svaly na to, aby malo dostatok aminokyselín na prežitie. Ďalej vitamíny a minerály. Tie zo vzduchu mať nebudeš. Telo sa začne zbavovať nepodstatných vecí, ako sú napríklad vlasy. A teraz bacha, nie je to toxický efekt lieku, ale je to drastický nedostatok živín v našom tele. A to najhoršie, s čím veľa ľudí nepočíta, je, že po pár dňoch umelá sytosť vymizne a hormón hladu vyletí do nebies. Ale tvoj metabolizmus je pomalší vďaka úbytku svalovej hmoty. Takže cesta k priberaniu bude oveľa ľahšia. Veľký hlad, málo svalov a z tvojho tela bude niečo ako špongia na tuk. Samozrejme, obezným ľuďom a cukrovkárom to môže značne skvalitniť život. Avšak len vtedy, ak jedia dostatok bielkovín, trénujú silovo a riešia svoj krvný obraz, aby mali dostatok minerálov, vitamínov. Každá rýchla skratka má svoje následky v budúcnosti, takže